Už aj alergici na opaľovacie krémy môžu ísť na slnko a nemusia sa báť, že sa spália. K opaľovacím krémom existuje už aj alternatíva oblečenie s UV faktorom. Ide len o ďalší šikovný marketingový ťah, alebo nás naozaj ochráni pred škodlivými slnečnými lúčmi. Na trhu sa objavili plavky, ale aj iné oblečenie s UV faktorom. Tak možná sa deje hodne veci, ktoré ako človek o tom neví. Podľa mňa je to marketingový ťah, neverím tomu. Je to špeciálne oblečenie z polyesterovej látky, ktoré obsahuje špeciálne pigmenty. Na rozdiel od fotoprotektívnych krémov chráni nás UV oblečenie proti celému spektru UVA a UVB žiarenia. Každá látka, každá textília má svoj UV faktor, ktorý je závislý od hustoty tkania, farby a od toho, ako je látka natiahnutá. Oblečenie s UV faktorom je teda nahustotkaná látka, čo privítajú najmä alergici a ľudia s citlivou pokožkou, ktorým krémy dráždia kožu. Nevýhodou je, že potrebujete mať zakryté celé telo. Rovnako ako pri krémoch si treba na týchto odevoch všímať tzv. UPF faktor. Vyjadruje intenzitu ochrany oblečenia pred slnečným žiarením. Optimálnym faktorom je UPF od 30 a vyššie. Mnohí z nás sa mylne domnievame, že nás pred nebezpečným UV žiarením ochráni práve obyčajná biela bavlna. Bavlna patrí medzi najslabšie ochrany pred slnečným žiarením, a zvlášť svetlá bavlna. Pretože je tkaná na riedko a teda prejde cez ňu viac škodlivých lúčov. Menším spôsobom ale predsa nás chránia aj bežné odevy. Majú faktor od 6 do 10. Najväčšiu ochranu pred škodlivými lúčmi poskytne syntetický materiál, ale aj tmavšie farebné oblečenia. V horúčavách je to však nepohodlnejšie. Čím tmavšia tkanina, tým viac absorbuje viditeľné a blízke infračervené žiarenie a tým vlastne zvyšuje teplotu povrchu tejto tkaniny. Miroslava Ondrejčíková, televízia Markíza.